Ahoj, mám tu chlapčenský členkový model topánok DD-Step na podrážke 0,40. Takže 0,40 vyzerá zo spodu takto. Topánky, aj keď sú širšie v oblasti prstíkov, tak sú určené na také trošku užšie nôžky. A v oblasti prstov sú ohybné. Takže dajú sa krásne ohýbať. Petička je taká na normálne až užšie nôžky. Je spevnená za petou. Aj pod petou je spevnenie u týchto topánočiek. Je to celokožený model. Toto je hladká koža. Toto je brúsená koža. Takže sú tu použité dva druhy kože. Zvršok je k topánke prišitý, ale aj prilepený. Vďaka šitiu je použitého menej lepidla. Topánky sa zapínajú na dva suché zipsy. Ten spodný suchač sa zapína aj na suchý zips na jazyku. Vrchný suchý zips je taký prekladací, takže viete si dotiahnuť topánky okolo členku dieťaťa. Takto vnútrajšok je kožený. Topánky majú tvarovanú vyberateľnú stielku. Stielka má baničkovitý tvar. Pod petou teda je mekučka a stielka je vysoká, cca tá penová časť 3 mm a plus na tom je prilepená koža v hrúbke asi 0,5 mm až milimeter, ako kde to vyjde. Tak to ešte raz ich ukážem celkovo. Takže takto.